Čau, som Matúš Tomala, motokrosový jazdec a enduro nadšenec. Ak hľadaš tipy na lepšiu jazdu, humor a všetko o motokrosovom živote a motorkách, tak si na správnom mieste. Motokrosu sa venujem už viac ako 17 rokov. Motokros nie je pre mňa len šport, ale je to životný štýl. Pretekám, trénujem a žijem týmto svetom. Motorky ma učia disciplíne, zlepšujú moju kondíciu a dávajú mi slobodu, ktorú zažiješ len na dvoch kolesách. Na tomto kanáli nájdeš videá z motokrosových a enduro tréningov, recenzie rôznych produktov pre motokrosárov a zákulisné pohľady z pretekov a života na motorke. A samozrejme aj humorné videá, pretože motokros je síce tvrdý šport, ale aj pri ňom sa dá poriadne zabaviť. Okrem toho som aj majiteľ e-shopu Motoshop81, kde nájdeš všetko pre motokros a enduro od prílieb až po kompletnú výbavu a taktiež diely. Ak chceš zlepšiť svoju techniku, získať rôzne rady. Čo ako hodnotíš prvý kurz? No dobre, naučili sme sa rozchádzať. Skúsa tuto na kameru teraz rozísť, ukážeme, či sa zlepšil. Jasné. Viac plynu! Pomaly púšťaj spojku! Alebo si jednoducho užiť len svet motokrosu a endura, daj mi odber a zapni si zvonček. Nezabudni ma sledovať aj na Instagrame a TikToku, kde nájdeš ešte viac adrenalínu a humoru. Ďakujem, že si toto video dopozeral do konca. Ak sa ti páčilo, daj like, môžeš ho zazdieľať so svojimi priateľmi a do komentára dole mi môžeš napísať, či máš motorku alebo by si nejakú chcel. Na budúce sa vidíme na trati, v garáži alebo v komentároch pod videom. Ahoj!